Dneska tu máme ďalší detský tréning. Dneska to bude tréning rúk. A pokiaľ si vegán, tak to rovno vypni, pretože nemá šancu to zregenerovať. A pokiaľ si vegán, čo sype, tak teoreticky, alebo vieš čo, radšej to vypni. Bol som oslovený, že si môžem zacvičiť tu na zborcom. Keďže som počul, že sa točí nejaký projekt na dnešnú tematiku dnešnej zhyčkanej doby, keďže tvrdí chlapi to už je cenné, tak bude mi potešením aj teraz na výsadkára si máknuť a zapičovať na tých doženštilých pišišvorov. Ekonomicky. Jedno už len na 5 opakovanie, aby som sa nevyčerpal, lebo pôjdeme asi väčšie váhy. No, väčšie váhy. Stačí, vieš, tak vyzerať. Vieš, že idem na tú plaváreň, že tam si vyzlečený. Ľudia robia ho. Ja sa tvárim, že si nevšímam jedným okom, tak... Ale žene, že nič. Môžem si niečo tam pošramotiť, ale budem mať viac energie na ďalšie. Alebo tam dám 130, viem, že sa mi nič nestane. A že vybijem baterku. Vieš čo, ideme do rizika. Dáme baterku. Ja moc nekričím, keď cvičím. Ja aj potichu jebem, takže ja to moc neviem. Ale potom už viac, keď už je veľká vláta, zasičím. Ty vravíš, že vraj není život v Bratislave reálny. No aj toto je reálna 140-ka. Takže tlaky na úzko na triceps s veľkou činkou, to sa už dneska nevidí, pretože väčšina kulturistov to radšej násype a potom na rastiaku a na štyroch látkach pumpičkujú, takže toto je rarita. Treba si to vychutnať. Časti, že išla aj 180 na 5 opakovaní. Ale tie sa vrátia. Od polky marca. Na vajca. Lebo si jeli, to tu máte vypaječiť. Koko, no ne. Jeden čavo mi napísal na stránku, že... Otázky na nás?
No aj to, to ti poviem potom. Ale že ty nejsi vzor pre mladých ľudí a ja že... A... Ani Rikus není. A ja že, a kto je vzor pre mladých ľudí? Tie bikiny a tie fizity, čo sú takí veľmi pekní na Instagrame a potom tých 90% bikín fajčí čuráky po rococh na súťažiach, aby mali lepšie bodové hodnotenie. Tak... Staré čuráky, hlavne, staré. Takže kto je väčší vzor, ja alebo... Viete, aké tí porodcovia majú staré čuráky? A vieš si predstaviť, že ten starý čurák, ona príde namalovaná, taký, jak nivu sír si dá, aby možno skončila tretia. Proste, páči staré čuráky, vyžiak. A ešte tu ešte v tých sakách, tých porodcovských také upocené. To ma keby vodce, vieš, vymočila. Také kostelecké utopence. Najmä tak one, ešte pietku dáme. A to bude asi moja konečná. Nikto musí ísť od prvej. No, 30 je ťažký, 30 to oni dáme. Krížanek, že vôbec dovidám, že pýtal som sa, že ja som teda pýtal, že kedy dáte, že užívať steroidy. Kedy? Vieš čo? Za hodinu. Máme iné taktiky, milí diváci, hej. Juro je ako gepard. On má výkon strašný. On sa vie dať strašný výkon aj bez nejakej rozcvičky strašnej, hej. Ja som jak taká gazelka, hej. Ja sa musím tam dostať postupne. Otužovať sa musím, viete. Začnem 60 kg, 80, 90 a kým som na tej 150, keď zistím, že prešlo 7 sérií, 8 a môžem ísť domov. Takže one, dáme si túto 4 kliky, tyčinku a Instagram šeriem fotek, vieš, no. Ja som stará škola v mladom obale, vieš. Som čerstvý 30-tník. Ak sa culí. Koketovať som začal so sútežnou kulturistikou 20-tých. Pondelka do piatka, každý tréning na 100% a každý tréning brutálne váhy. Nič, čo by si mohol zvládnuť. Tvoja maximálka na benchpress. Prvú to nebaš ani tvoj. Frajer. Motivačný. Dám ten motivačný slávny citát. No pain, no gain. Takže... Teším sa na vlnu kritikov, ako ma zjebete. Že to robím na piču. Ja viem, je tam váha. Áno. Tak vidíte, ako je to ľubozvučne na piču. Pretože... Ako iste viete... Vy, čo sa chystáte na modné prehliadky a zoberiete penové činvočky,
a dať si smutí. O tomto ste ani nestívali. Takže, hejteri, poďte do mňa. Možno si ujebem šlaku. Aj pred troma rokmi. Keď chrúpať prestane, tak môžeme naložiť. Do týždňa a každý tréning idem takto ťažko, pretože trénovať ľahko, keď si peš, tak to je, ako keby si zdal Viagru a honil si kokot, chápeš? Honíš si a nezajebeš si. Takže preto.
sme si k sebe tak blízko a zároveň tak ďaleko, jak by básnik riekol. To klišé. Taký som dneska rozcítený, keď ten Valentín. Padajú ma samé sladké slova. Chardonnay, klišé, la bouche. Ideme v supersetoch a posledný cvik je akoby na biceps je stiahovanie kladky, takže tam sa to snažíme viacej preciťovať bicepsom, aké by to ťaháme chrbtom, aby to nevyzeralo nejak jebnuto, takže asi tak. Takže koniec tréningu je za nami. Dneska sme makali nejaké detské ruky, čo by 90% z vás nezvládlo. Takže úplne pohodička pre nás. A rozhodli sme sa dať na konci nejaký pokec. A ja by som začal asi tým, že dneska som si pozeral Instagram a videl som tam takých lifterov, že volali sa, že zelení na tým. Aj, to sú tí, čo vravia, že to ide z uhorku. Keď sa cítia dobre. Ako ja hovorím, vegánska strava je fajn, keď tomu dáš kilo masa. Čo si myslíš o tom, že nejaký vegán, ktorý nesype, teda neužíva žiaden doping, že by mohol byť kulturista? Ja neviem, že proste asi z fazule, alebo čo ty kopec? Tak naturálny, v sánku, v menšej váhovke, ako to bude pri dobrej genetike pidlikať. Tak to by mohlo byť, rokov. Že... Tak, ale nemyslím si, že by Olympiu s tým spravil. Takže s tom sa nezhodneme možno voda, ktorý. Ale maso robí maso. Mi povie, čáčka ma zhejtovala z Českej republiky, poslal mi fotky nejakých vegánskych bodybuilder lifterov. A že dá sa to dobre. Tak žiješ s tými ľuďmi, poznáš ich, ako vieš, že nekeca, lebo nerátam s tým, že keď niekto, dajme tomu, 20 rokov do seba láduje 5. cez 9. mesa žere za vagóny a potom si myslí 3 mesiace, že bude na rastlinnej strave, to neberiem ako vegána, lebo on už mal vybudované z toho, ale chcem povedať toľko, že ja môžem teraz prezentovať sa ako veľký naturál, čo žere tofu, niekde v krajine, kde ma nepoznajú a môžu mi to žrať a potom realita musí byť iná. Čiže, jak sa hovorí, Instagram znese. A nedá sa to hlavne kvôli tomu, že tam není tá živočíšna bielkovina, a sú tie bielkoviny obohatené
o toľko aminokyselín, jak tie živočíšne, a tá živočíšna bielkovina sa dokáže rýchlejšie vstrebať, lepšie vstrebať a dokáže jej telo viacej vstrebať, ako keby si jedol... Čiže nejakú... rýchlejšie, to ťažko, ale, ale ide o to, že tamto spektrum je troška ochudovina, ako hovorím, keď nechce sa cvičiť naturálne na plaváreň, nehovorím, že nemôže spraviť svaly aj na onom, ale my sme to tu vždycky, sme sa tu bavili, vždy to video, čo som ja točil, čo bol ten virál, som sa bavil na tému hardcore kulturistiky, hej. To je pri myške 1,80 m, aspoň 120 kg a hrotiť to tam, čo si pýta samozrejme aj inak nastaviť to telo, zvýšiť tam tú syntézu bielkovín, neviem, to si pochybujem, že by sme na fazuli, ako dalo by sa na fazuli, hypoteticky, že by som zožral 10 kg fazule, čo aj rozžerujem. No a vlastne na to ti tam odpíše nejaká čaočka, čo má na profilovke veniec z púpal na hlave, ne? Tak je ľudo ovečiek a zvieratok, že vieš, my ich zabijame. Tak potom mi pičovala čajka, že prečo dáva hadovi živú potkana. Tak keby zažeral rajčinu, tak mu dám rajčinu, ale neviem to. Takže taká je príroda. Príroda je plná zabíjania. A tých vegánov by som už dal tak, však ty bije život sám, takže. Uh-huh. Čo? Keď sme pri tom mese, tak padla taká otázka, že koľko zješ denne? Tak to je individuálne, to záleží ako som fáze. Keď chystá sa na súťaž a hrotím to, tak idem aj cez ryby, čo je ľahko tráviteľné meso. Občas to prekryjem nejakým hovadom divinou. A keď sa bavíme o rybe, ktorú viem tráviť rýchlejšie, tak som schopný zbaštiť 2 kg ryby varenej za deň. Akože viem, znie to hovacky veľa, keď to roztrlím do 8 až 10 dávok, tak to je 200 g ryby na porciu, čo len tak zlupnem. Aj neviem ako. Ja mám 606 diamondka v Ostrave, takže teraz som v takej tej fáze, že sa dávam ešte to nazvať tak korektne, čistím telo, aby si potom lepšie reagovalo na tie podnety. Takže, no škoda, že teraz sme točili, teraz som taký zúbožený, ale ja verím to, že túto zdierdím, natočíme niečo, niekedy je apríl, máj a tam už to bude viac pripravené, takže môžeme dať tedy cecky nejaké, to aby sme mohli skľudne obidva cez 200 len takých ukot. No a s tým Instagramom a s tými brutálnymi progresmi a hlavne u tých žien, to je, je to tak proste, že môže mať čaročka 100 000 followerov a tie ženy a tak tam vidia, ako ona dokáže spraviť za 3 mesiace z hovna súťažnú formu a oni vlastne napodobňujú alebo kupujú si od nej jedálniček, trénujú ako ona, ale takú formu, jak má ona, oni nedokážu spraviť len za 5 rokov a to je preto, pretože ona im nepovie tú najhlavnejšiu vec, že koľko steroidov do seba poslala, koľko jednotiek rastového hormónu si dáva. A takéto veci, čo sa týkajú dopingu a čo sú kvázi akoby za tou oponou, nad ktorými bežný človek ani nerozmýšľa, že vlastne, že žena by mohla sypať, ale to, že žena sype, tak to neznamená hneď, že sa z nej stane chlap. Sú fusky, ale potom... Ale jednoducho, pokiaľ to robí v malých dávkach, pokiaľ to robí s pauzami, tak tá žena môže sypať a brať nejaký doping aj 5-6 rokov a stále môže... Áno, ale stále môže kvázi vyzerať jak žena, pokiaľ to nehná do nejakých extrémov. To znamená, že... Potom je hrubnú vlasy, hovoria more. Hej, presne, a to znamená, že dneska proste 80% tých bikín, tie formy jednoducho nerobia načisto, pretože tú formu by robili 2-3 roky a oni to chcú za 3 mesiace. No. Ako nepoviem tak ľudia, najnič horšie, premotivovaná žena. Keď jej povieš, zežer hovno psače, budeš mať dobrú ryť, tak ho zežere. I keď nepochopím, na čo napríklad v bikinách sa rieši taká vec ako odvodňovanie. Keď to má byť súťaž o tej ženskej kráse, to je niečo ako kvázi mysl. Zvidú sa 350 báb v 20 kategóriách, lebo sa každá chce nejaký ten plech dostať, nejaký ten pohár, nejakú tú bliachu si domov odniesť. Spraví sa z toho šovka. V lete by som vyšiel na dražďák, takto zoberiem 7 báb, ty, nagéblim ich tom onou gebuzinou a môžu súťažiť. Preto nepochopím, na čo baba ide odvodňovať, keď ešte aj tak má 10% tuku, darmo čo si vytvorí celú rytidu, takže asi toľko. Každopádne, ak prišli sem bikiny, v 2011 roku to bolo, následne fyzici, kulturistika ako taká išla srať. Poviem tak, keď to dokáže uživiť pán Bukovský, ako vyžije poradca, čo vyzerá, keby ho neprepukla puberta, tak si myslím, že hocikto môže teraz robiť poradenstvo. Takže dneska je doba, kedy nám technológie
dávajú nekonečne veľa možností a čím sme ako civilizácia technicky vyspelejší, viac sa spoliehajú tieto aplikácie, tým viac ide do ústrania zdravý rozum a logika. Čiže vlastne na jednej strane technika stúpa, ide hore, ale ľudský intelekt dudne. Takže to vytvára ideálnu pôdu pre blbcov a následne takých šarlatánov, ktoré tých blbcov zarábajú. Čiže svojím spôsobom áno, gratulujem šarlatánom a smejem sa blbcom. Konec. Jak povedal Andrej Mozovaný, kulturistika na Slovensku je mŕtva. Máme tu Kryďanka, Tabačiara a ostatní. No, pár takých baš odporu posledných. A, no, ale tí, a to už je, tí vychádzajú z tieňa, ale ostatní sú schovaní. Takže... Nevadí, budeme vzácnejší. Dobre, takže asi toľko k dnešnému tréningu, k dnešným témam. To sú témy, o ktorých sa dá debatovať hodiny. A to by bolo na samostatné video. Takže len tak v rýchlosti sme to nejako zhrnuli.